Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Blíži sa nám leto a my si ukážeme, ako si môžeme upraviť obyčajné veľké tričko. Spravíme si na ňo tieto záhyby, ozdobu, zvlnenie. Nebudeme vôbec šiť, teda nepotrebujete šiť. A myslím, že vám bude stačiť sicherka, teda zatvára si špendlík a budeme to trošku prevliekať a vlniť. Zídu sa vám ešte nožnice, krieda alebo fixka na látku. No a samozrejme meter. Môžeme sa do toho, myslím, pomaličky pustiť. Ukážem vám, ako na to. Tu som si spravila na tričku označenie. Obliekla som si ho a vpredu som si ho vytiahla, položila tam špendlík a to je zhruba dĺžka trička, ktorú chcem dosiahnuť, centimeter hore-dole a na tom nezáleží. Môžete samozrejme použiť aj kriedu alebo fixku, ktorá sa vyperie alebo teda vyšehli ako táto. Chcela by som mať prednú časť trošku kratšiu ako zadnú a preto nebudem strihať takto pozložne, ale preložím si tričko ešte trochu inak. Bočné záhyby priložím na seba, dám pozor, aby pekne ležali na sebe a tak si tričko zložím. Vyrovnám si to a pustím sa do toho. Mám prednú časť a tu mám zadnú časť. Toto je chrbát. Ešte povystieram a odstrihnem pomocou pravítka tričko. Označím si, kde budem strihať. Vpredu kratšie, vzadu dlhšie. Pridám si nejaký centimetrík. Teraz to odstrihnem, môžem to samozrejme vyskúšať a overiť, či je tá dĺžka v poriadku. A teraz to aj rovno prestrihnem. Som spokojná, dĺžka trička sa mi páči. Tú zadnú stranu chcem ešte trošku zarovnať. Super, teraz som spokojná a teraz môžeme prejsť na ďalšiu časť. Volán vytvoríme z materiálu, ktorý nám zostal. Približne tu 5 cm pozdĺžne by som chcela mať volán. Ten vystrihnem z tohto materiálu a budem potrebovať dva pásy, ktoré budú mať
šírku 5 cm. Mám zaoblenú tú látku hore, takže najskôr si to ešte zarovnám. No a teraz môžem použiť pravítko a urobiť približne 5 cm širokú čiaru. Nemusí to byť úplne perfektné, samozrejme, celé sa to zvlní a nebude viditeľný nejaký ten detail, ktorý by tam mohol vzniknúť ako nerovnosť. Tieto dva pásy si teraz odstrihnem. Tu mám jednu čiaru, tu mám druhú, neviem, či to dobre vidieť, ale ja sa pustím do strihania. Jeden pás, tu ho rozstrihneme. Ten šéf dám preč. No a teraz to budem môcť rovno upevniť na tričko. To ešte spravím ešte s týmto druhým pásom, pretože jedna časť pôjde dopredu a druhá tu zadu na tričko. Rozstrihneme a tento šéf dám preč. To bude zadná časť. Potrebujeme ešte priadu strička, takže to bude ešte jeden pásik. A keď ho takto potiahneme, to sa celé zroluje a my to použijeme ako niť, alebo teda ako priadu, ktorou to spojíme. Čiže urobím jeden užší pásik, možno taký 3 cm. Musím ísť z obidve tieto časti trička. Keď to popoťahujem, budem mať priadu, s ktorou môžem pracovať. Teraz potrebujeme urobiť štrbiny, akoby, alebo teda otvory do trička. Tu budeme našívať tento volán. No a ten volán si potrebujeme preložiť na polovicu. Aby sme to mali pekne v strede. Bude to mať teda rovnakú šírku ako záhyb, ktorý spravíme na tričku. Približne takto polovica toho volánu. U mňa je to približne teda 2,5 cm. Budem pracovať s odstupmi 5 cm. Pekne si to postupne pozahýbam. No a teraz si môžem tie odstupy takto poznačovať. Priložím sa takto zhora. A tu s odstupmi 5 cm budem robiť zástrihy pomocou špica nožníc. Zväčšiť sa to dá vždy. Ale budem opatrná a budem robiť menšie tieto zástrihy. Opäť 5 cm, tu urobím ďalší zástrih. Tento materiál sa roluje, stričkovina je taká, treba dať pozor, vyrovnať si to
a až tak zastrihnúť. Teraz máme hotové dva pásy s týmito otvormi, respektíve zástrihmi, a takto ich budeme navíjať alebo teda prišívať na tričko. Urobíme si ešte teda otvory na tričku. Tie nebudú mať odstupy 5 cm, ale 2,5, pretože tú šírku chceme použiť v podstate len na prednú časť trička a chceme to mať zvlnené. Čiže to budú zástrihy, ktoré budú od seba 2,5 cm. Použijem meter. Najskôr si to musím trošku zahnúť. Pozahýbam si to. A 2,5 cm budú odstupy medzi zástrihmi. Pri 5 cm bude druhý zástrih. Pol, 10, 10. Dajte pozor, aby ste tam mali zahnutý kus látky a potom zastrihávajte. Otvory sú hotové, teraz budeme šiť. Zatvárací špendlík som si dala na túto niť alebo priadzu, alebo ako ju nazveme. A idem prevliekať. Cez prvý otvor na tomto pásiku prevliekam. Tu na konci si musíme dať pozor, aby tam ostal dostatočný kus tejto priadze, aby sme to mohli na záver spojiť. Teraz budem prevliekať. Idem do ďalšej tejto medzery. No a teraz do ďalšej medzery na tričku. Tá je trošku tesnejšie, pretože ten odstup
necháme hustejší, aby nám vzniklo riasenie. No a teraz zo spodu prejdem najskôr cez tričko do ďalšieho otvoru. No a teraz aj na tomto našom páse prejdem do ďalšieho otvoru. Prišla som na koniec prednej časti. Teraz potrebujem v podstate cez tú istú dieru vložiť ďalší pás, aby sa nám to teda prekrylo, aby sme tam nemali otvory. Ja si urobím ešte jeden zástrih na kraji, aby sa to neprekrývalo takou veľkou časťou. Teraz som prišla teda na nový tento pruh, ktorý budeme riasiť. Budem pokračovať ďalej, idem do ďalšieho otvoru na tom pásiku a budem prechádzať cez tričko. Teraz som to celé poprvliekala, prišla som aj z druhej strany. Toto sú konce pásikov, nie sú tam extra dierovania, pretože by mi to nevyšlo. Tu mám znútra dva konce, ktoré môžem zauzliť a trošku pritiahnuť. No a tým sa celé to riasenie dá upravovať podľa toho, ako sa vám páči. Je to pružné, naťahovacie, asi si to rovno celé vyskúšam. Myslím, že tento dizajnerský kúsok sa podaril, sedí, páči sa mi. A dá sa to samozrejme utiahnuť, uvoľniť, nechať tie konce vonku na ozdobu. Je to na vás, ak máte veľmi dlhé tričko, môžete si urobiť podobným štýlom aj šaty. Je to úplne na vás. Ja sa rozhodne na toto tričko veľmi teším a budem ho v lete nosiť. Dúfam, že sa vám tento návod páčil, že niečo podobné vyskúšate. Ak áno, nezabudnite mi pridať like a napísať do komentárov, ako sa vám vaše dielo podarilo. No a ak máte chuť a chcete vidieť aj ďalšie moje nápady a návody, potom sa určite nezabudnite prihlásiť na odber. Uvidíme sa na budúce. Ahojte.